Takže čauko, moje meno je Tom Ham a ja som si prichystal nové video, dokonca výherné video. Súťaži budeme o tento telefón, o HTC-čko. Ako vidíte, to je telefón čisto nový, zabalený a môže ho vyhrať len jediný výherca. A to tak, že ideme hrať o najkrajšiu fotku. Čiže dneska sa robia samé selfie, tak som sa rozhodol, že darujem telefón s najkrajšou fotkou. Čo sa týka súťaže, súťaže sa môžu zapojiť len tí, ktorí budú zdieľať, lajkovať a odber. Určite budeme robiť ďalšie videá, nové ceny, takže neváhajte, zapojte sa do súťaže. Všetko sa dozviete dole v popise, kam posielať fotky a ostatné veci. Takže teším sa na fotky. Pozdravom, Tomáš.